Ticho, prach a čas. Potom prišiel človek, slabý, krehký, s prázdnymi rukami, ale s otázkou v hlave. Z ohňa urobil nástroj, zo strachu odvahu a z chaosu poriadok. Je rok 2026 a TikTok ovládol celý svet. Dnes ste povedali, že TikTok nedokáže ovládať ľudské mysle cez Wi-Fi, tak mám jednu otázku ešte na vás. OK? Má TikTok možnosť zničiť celú planetu tým, že premie každého človeka na kameň? Je to možné. Sukňa, kde si? Mám zasa pavúka v uchu. Oh my god, čo to je? Kurva, zasa koky. Oh my god, oh my god. Hej, prosím ťa, vypí toto. Ja nebudem piť znova kyselinu. Jojo, prišiel som ti písať lásku. Jej, to je ten retardovaný. No čo, koky, zasa si spadol do záchodu? Kámo, zbrňaš sem. Dori ti moje trinky, je tam nejak málo miesta. Buh! Čo hovoríš? Behom chvíle skončil svet. Každý mŕtvý, skamenený na tisíce rokov. Ale ako sa hovorí, legends never die. Koky žije? Čo si, takto tvrdý som nikdy nebol. Ale čo sa tu deje? Toto je nejaké múzeum? Beňovca a ďalej neviem. Čo sa tu dokeľu deje? Vták. To mi pripomína. Nevideli ste mojho skamenelého vtáka? Krásne spomienky. Koky, prestaň, sústreď sa, potrebuješ aj senku a... Tak to ti úplne mece. Oni chytili aj moju kráľovnu. Bola si jediná, ktorá mi nepovedala, že som totálne retardovaný. Mali sme toľko toho spoločného. Jej, to je ten retardovaný. Neboj sa, Žužu. Ja, Koky, ťa zachránim. Chod za riekou, kretén. Preboha, to písal Sukňa. Ibi! Vydal som sa za veľmi nebezpečným dobrodružstvom nájsť sukňu. Až kým? To ti trelo, čo si nasral do uší. Čau, Koky. Spolu sa môžeme rozmnožovať a zabiť... Nechytaj sa ma. Koky, neviem, či si z toho všimol, ale všetci skameneli. Čo je to ale Keď kameň? som skamenel, musel som počítať každú sekundu za sekundou, aby som sa nezbláznil. Počítal som sekundu po sekunde, aby som vedel, jak dlho sme skamenení. A Koky, neuveríš pravde. Tisíce rokov prešlo od konca civilizácie. Počkaj, ja to nechápem. Ty máš dom? V tejto ekonomike? Koky, vôbec ma nepočúvaš? Žiadna ekonomika neexistuje, žiadna civilizácia, nikto tu není. Chápem. A čo krypto? Počúvaš ma vôbec? Žiadne krypto, žiadny internet, žiadne porno, nič neexistuje už. Tak to sa radšej zabijem. Koky, ocitli sme sa v kamennom svete. Nani? A odteraz ma volaj doktor Kameň. Wow, jak originálne. Nadcenil som senku a nebol taký inteligentný, ako sa zdal. A nešlo to tak dobre ani v posteli. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber. Robím to už niekoľko mesiacov a mám rozjebaný hlas. Tak, čau.